fine competitors, fully deserving of the accolades that they're receiving. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Enjoying every moment, soaking in the atmosphere. Počkaj, on zase robí kotrmelce, to vážne? Stojku dělá. Stojku dělá. Vyjebal z postele vonku, ty kuku. Čo robí? Dozadu. No vidno vajce, dostane pán, ten kokot, a dostane pán. On robí stojku, hej? No, aby bol mu vidno vajce, dostane pán. Čo ideme? Ty si koko Jolo, môžeš si dať robotu, ti hovorí. Čo si povedal, Žolo? On robil kotrmelec, bolo vidno vajca, chápeš? Neverím. Žolo, dapni v tom kostýmu, Bol mi kurva. vajca, neverím. No ale cez ten kostým. Žolo, dapni. Ukáž mi to ešte raz. Ale cez ten kostým. Koko, zapínam to. Čo ti jebe, no poď. Ty koko, no ideme. Má Pomeň. nainštalované vôbec? Koho? Čo to je? Mount your friends. Ešte má nainštalované. Dám tú žuvačku na Ty jeden krát. koko. Mám to zaplý. A ja. Ako sa to volá? Tak toto je epická hra, jak vod chalani. Jak to hučí, ty koko, jebe. Ako sa to volá? Mount your friend. Točíš, že? To je ono. Kde mám kurva nejakú kurva? Áno. Plocha? Ježiš, ja to nemám. Haló? Kto tam je? Do piče, to je omyl, prepáčte, ja som si chcel picu objednať. Šáňo, to si ty kokot? Prepáč, spí. Čau. Že spí. To je pizzu objednané po jednej ráno. Potom sa ešte vygrsať, nech vydrží viacej. Ukáž aj nám. Neviem spraviť kotrmelec. Dobre, idem na to. Čo, ale kotrmelec by si mohol zvládnuť, čo si aj? Ticho. Tam rozjebe celé všetko, ty koko. Hej no. Kde si Tak prosím ťa, bude do toho tá hudba z do golfu. Žolo, povedz mi prosím ťa príbeh, alebo teda story, prečo si kúpil tento oblek? Aha, on teraz niečo ide robiť. To je kotrmelec. On je doma, že? On je doma v Martine, či kde bolo. No, Balzrest. Ifrak Ako by si Championship. spravil normálne kotrmelec pred ľuďmi na posteli v obleku. No. Počuj, aký by počúvaj. spravil kotrmelec, tak mi ti hovorím 4 stavce uletia normálne spodne. Ale však on si teraz honí tú jednu túto, ten jeden banán. Ja to vidím na streame jeho. A teraz aj dva? Chlapci, tebe je. Počuj, idem pre Google. Kam? No, už nechoď, no. On mu dal hlavu, videli ste? Porím. A jeden je v tom dole. Pomôžte mi, poďte. Nestúďte tu! Flashujem. Tam kurva. To čo bolo za flash, ty Chlapci. príbeh? Tak jebe vám, musíme stáčiť tú šipku dopredu, je to dosť jednoduchá vec. To bolo čo ty koko. Short. Jeden má 20, 30. AWP asi dlhá. Jož. Ale AWP to je štart. Ináč Devi, prečo máš 5250-ku? Preto som zjedol. Short asi. Short duplu. Dlhá celá Krátka. čistá, všetci. Viacerí? Poľadí sa. Nám ide Jeden dva. asi. Á, čo to smieš? Čeď, pozrite sa na to, čo mi sem uletelo, ty koko. Čo to kurva je, mi povedz? Kde to je? Čo ti jebe, ako vám to mám už Zolíček. Nevidíte to? No to skočilo dole. Jak to mám zabiť? Chat. Čo to kurva je?
Čo to kurva je? Jak to mám zajebať? Počkaj, to musím vyhodiť nejak koky. To je pekná jak blázen, čo si kokot, to chodí do piče, normálne mi nagrcanie ty kokot. To je iná jeba, no. To poviem, to je iná jeba. To sa môžeme vybávať. To keď